Podobne ako sa monitoruje život v našich mestách, sa bude sledovať aj život v našich lesoch. Už o chvíľočku sa dozviete, kde sa na Slovensku inštaluje prvý monitorovací systém na snímanie krajiny. Ak ste našli jelení zhod, možno ani netušíte, koľko sa v ňom skrýva dôležitých informácií. Viac nám o tom povedia lesníci z Poľany. V dobrej rade poradíme všetkým chovateľom šteniat, konkrétne chovateľom slovenských hrubosrstých stavačov. A na záver sa vyberieme do múzea a na výstavu obrazov s tematikou prírody a poľovníctva. Tak neváhajte a sledujte Halali. Lesný požiar je doslova horiace peklo. Kto ho zažil, určite nám dá za pravdu. Pred rokom pohltili plamene lesné porasty v okolí Starých hôr pri Banskej Bystrici. Hasiči využívali na hasenie požiaru v neprístupnom teréne i vrtuľníky s bambivakmi. Na dopravenie vody po zemi vytvorili viac ako 3-kilometrový systém z hadíc. Plamene zasiahli 113 hektárov lesa. Len ekonomické škody prekročili 7 miliónov korún. Ak hodnotíme dopad ekonomický a hodnotíme tento vzťah len na dopady súvisiace s poškodením napríklad drevnej hmoty, respektíve zalesnených pozemkov, táto hodnota je naozaj, ju treba považovať len za relatívnu, pretože nerešpektuje a nehodnotí nám dopady celospoločenské, čiže vznik škôd na prírode ako takej. Čiže nebol by som rád a nechcel by som uvádzať, že dajme tomu v roku 1994 alebo v roku 2004 bolo 30 požiarov so škodou 100 miliónov korún, zatiaľ čo v roku 2005 bolo 20 požiarov, pričom tá hodnota mohla byť oveľa väčšia. Čiže naozaj klásť otázku početnosť požiarov a ich škody je dosť relatívne a nie je relevantné pre posudzovanie závažnosti preventívnych opatrení súvisiacich s požiarnou ochranou lesov. Protipožiarnej prevencii svitá na lepšie časy. Okrem leteckého monitoringu a pozemného hliadkovania, ktoré vykonávajú lesníci, sa v oblasti Poľany inštaluje nový protipožiarny systém. Podobne ako pri monitorovaní verejných priestranstiev v mestách sa tu taktiež využívajú kamery. Ide o juhoafrický systém, ktorý je komerčne nasadený zhruba 10 rokov, pokrýva pomerne veľké územia v Južnej Afrike, ďalej v Severnej Amerike, Spojených štátoch, v Kanade a v Čile. V Európe je nasadený v Grécku, my by sme mali byť druhou krajinou, kde tento systém bude spustený do prevádzky. 10 years ago, Forest Watch was deployed. Tento systém sme začali používať v Južnej Afrike pred 10 rokmi. Používajú ho aj v Severnej Amerike. Každý operátor má na starosti 8 až 12 veží a doba od identifikácie požiaru po samotný zásah hasičov je veľmi krátka. Kamera sníma okolie, dáta sú prenášané do priemyselného počítača, ktorý z týchto obrázkov vyberá tie najlepšie, optimalizuje ich, odstraňuje šum a následne pomocou Wi-Fi komunikácie ich zasiela do riadiaceho centra, kde sú pomocou softvéru rozpoznávané jednotlivé obrázky, či sa tam nachádzajú alebo nenachádzajú známky dymu, respektíve požiaru. Každá kamera je schopná zachytiť cirka 15 až 20 km rádius. To znamená, jedna kamera zachytáva okolo seba polomer 20 km. To znamená, tieto tri kamery v pilotnom projekte zaberajú alebo pokrývajú okolo 60 až 70 tisíc hektárov územia. Z pohľadu toho softvéru a systému na hornom rade monitorov nám beží tzv. Multiview, kde vlastne v hornej časti máme jednotlivé kamery, ktoré zasielajú aktuálny obraz a na spodnej strane tých monitorov máme aktuálny obraz z jednej kamery, potom z druhej kamery a potom z tretej kamery. Kamera cykluje po 20 stupňoch, spraví celú otáčku. V rámci každej otáčky zasiela teda každých 20 stupňov obrázky. To znamená, zachytáva 360 stupňov celého okolia a následne tie obrázky zasiela sem. Softverový detektor rozpoznáva dym. Operátor si vie situáciu priblížiť a lokalizovať miesto zadymenia. Následne oznámi túto skutočnosť hasičom i vlastníkovi pozemku. Úlohou operátora je manuálne už zistiť, či sa tam ten dym nachádza, či to nie je náhodou nahlásená dymová oblasť, napríklad keď sa vypaľujú halúziny a podobne, prípadne či nejde o rodinný dom, o nejakú samotu, prípadne o nejakú továreň. V prípade
že sa jedná o dym, ktorý je bez toho, aby bol nahlásený vopred a operátor je schopný vziať si manuálne kameru do rúk, ovládať ho, priblížiť si, nastaviť sa presne na zdroj daného dymu a môže povedať systému, že tuto je dym, je to určite požiar a následne už sa komunikuje priamo s hasičským zborom a rieši sa daná záležitosť. S lesníkmi na Slovensku, vzhľadom na to, že som absolvoval všetky najväčšie lesné požiare na Slovensku, tak tá spolupráca je vynikajúca. Tí lesáci nám vždy dávajú tých svojich ľudí, ktorí nás navádzajú po tých horských cestách a v podstate tá spolupráca je na obrovskej vysokej úrovni. Nechránime len majetok, ktorý je štátny, chránime a monitoruje sa aj majetok fyzických osôb, a nie len les, ale aj poľnohospodárska pôda. V súčasnej dobe najviac ohrozenými lesmi pred požiarmi alebo vo vzťahu k vzniku požiarov sú predovšetkým ihličnaté porasty, ktoré jednak sú charakteristické drevom, ktoré má vysokozápalné vlastnosti v porovnaní napríklad s listnatými drevinami ako buk, dub, pretože obsahujú veľké množstvo živice, ktorá v podstate pôsobí ako benzín. A na druhej strane je verejnosti známa zlá situácia s ihličnatými lesmi, predovšetkým smrečinami na Slovensku, ktoré sú vyšpecifikované pre regióny Orava, Kysuce, Vysoké Tatry, Nízke Tatry, Slovenské Rudohorie, čiže podstatnú väčšinu slovenských lesov, kde práve je ten najväčší potenciál, ktorý by sme chceli pokryť v rámci obdobia do 5 rokov práve týmto monitorovacím systémom zavedeným na kamerovom monitorovaní lesných ekosystémov. Oblasť krývania sa vybrala z toho dôvodu, že z pohľadu lesov sú definované určité oblasti, ktoré sú požiarovejšie v rámci Slovenska ako ostatné a Krýváňa táto oblasť je definovaná ako veľmi požiarová a preto sa vybrala ako veľmi vhodná lokalita na pilotný projekt. Tento systém funguje na princípe veží, ktoré by mali mať čo najväčší dohľad alebo čo najväčšie územia by pokryli. To znamená, vzhľadom k tomu, ako Slovensko vyzerá, čo sa týka hornatosti, myslím, že je veľmi veľká pravdepodobnosť, že pokryjeme veľké územie Slovenska práve kvôli tomu, že sú v rámci Slovenska dostatočne vysoké kopce na to, aby sme nainštalovali túto technológiu na kopec a boli schopní dohliadať veľké územie pod daným kopcom. V tomto prípade napríklad pod Polanou sme schopní dohliadať veľmi veľké územie, ktoré je z Polany vidieť. Finančné prostriedky, ktoré by sme potrebovali na zavedenie tohoto systému, je možné čerpať do 100% práve z programu rozvoja vidieka na roky 2007 až 2013. Našou snahou je chrániť lesy bez rozdielu vlastníctva a vlastníckych vzťahov k ním. Čiže ideme vytvoriť komplexný systém a budeme sa snažiť vytvoriť taký systém monitorovania lesov, ktorý nám zabezpečí predovšetkým ochranu týchto lesov v tých najohrozenejších oblastiach. Snímanie krajiny má však okrem detekovania požiarov aj ďalší rozmer. Nejde iba o ochranu lesa či polí pred týmto živlom. Kamery totiž zaznamenávajú aj pohyb osôb. My sa zameriavame teda špeciálne na sledovanie lesných požiarov, ale je ho možné využiť teda aj na sekundárne aktivity, to znamená pohyb motorových vozidiel po lese, odhalovanie pytliactva a ďalšie aktivity, ktoré sú spojené s tým, že kamery majú veľkú rozlišovaciu schopnosť, môžu zoomovať a tým pádom môžu približovať tie zaujímavé miesta v okruhu, v ktorom majú dosah.